V Rimanom 6.23 čítame, že odplatou za hriech je smrť. Alebo následkom hriechu je smrť. O akom hriechu sa tu hovorí? Našim ľudským hriechom je, že v menšej alebo väčšej miere odmietame alebo ignorujeme darcu života, stvoriteľa. A v Rimanom 3.23 čítame, že všetci ľudia takto hrešia. Je to problém celého ľudstva, každého človeka bez výnimky. Začalo to už Adamom a Evou. Ignorujeme, odmietame darcu života. Keby nás Boh nezachránil skrze Ježiša Krista, všetci by sme museli niesť následky tohto svojho hriechu. A tými následkami sú duchovná smrť, fyzická smrť a s tým spojené odsúdenie, večné odsúdenie. Duchovná smrť, fyzická smrť a večné odsúdenie. Ak by nás nevyslobodil, tak by platilo, že kto s ním nechce žiť teraz, počas života, nebude s ním ani po smrti. A tá posmrtná existencia by pre neho bola peklom, pretože kde nie je on, nie je ani láska, ani milosrdenstvo. A ako nás vyslobodil? Vyslobodil nás skrze smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Skrze smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Ježiš sa vzdal svojho božského postavenia. Vzdal sa svojej moci, ktorú mal a stal sa obyčajným človekom. Ježiš zomrel zástupne namiesto ľudí. Vytrpel trest, ktorý by inak postihol nás všetkých. Vyslobodil nás tak z následkov našich hriechov, z duchovnej smrti, fyzickej smrti aj večného odsúdenia. Ale toto vyslobodenie by nebolo úplné, pokiaľ by nedošlo k tomu najúžasnejšiemu prejavu Božej moci. A to je Ježišové vzkriesenie. To bol ten najúžasnejší. To je najväčší zázrak, aký nájdete v Biblii. Ježišové vzkriesenie a to, čo sa z toho zázraku potom odvíja. Takže svojou smrťou nás vyslobodil našich hriechov. Z duchovnej smrti, z fyzickej smrti, z toho hroziaceho večného odsúdenia. Ale to vyslobodenie by nebolo úplné, pokiaľ by nedošlo k vzkrieseniu. To bolo kľúčové. A prečo to bolo tak kľúčové? Prečítajme si Rimanom 8. kapitolu 11. verš. List Rímskym 8. kapitola 11. verš. Tam Pavol apoštol píše toto. Ak vo vás prebýva duch toho, ktorý vzkriesil Ježíša z mŕtvych, ten, ktorý vzkriesil Krista Ježíša z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela skrze ducha, ktorý vo vás prebýva. S tým vzkriesením súvisí naše oživenie. Boli sme duchovne mŕtvi, podliehali sme fyzickej smrti a hrozilo nám večné odsúdenie. A skrze Ježišovo vzkriesenie je nám tu zasľúbené, máme nádej na oživenie, obnovenie, naše vzkriesenie. Teda na to, aby nás tá duchovná smrť, fyzická smrť a to odsúdenie nepostihli. Ale začne nám to tým, že ak vo vás prebýva duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša, ako v nás môže prebývať jeho duch? Je to jednoduché. Ani ten najobyčajnejší človek nezablúdi v tejto ceste. Stačí, ak vložíš svoju dôveru do Ježiša. Ak vložíš svoju dôveru do Ježiša a do jeho spásneho diela. Ak ho už nebudeš ignorovať, odmietať, búriť sa voči nemu, ale vložíš svoju dôveru do Ježiša ako osoby a do toho, čo urobil, do spásneho diela. Ak to urobíš, tak to prvé, čo zažiješ, bude obnova z duchovnej smrti. Tvoj vnútorný človek, ktorý bol doteraz duchovne mŕtvý, bude oživený. Ježiš to opísal ako nové narodenie. Ježiš povedal, že ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Iba Boh môže takú vec urobiť v nás na základe našej viery, dôvery v Ježiša Krista. O tom hovorí apoštol Pavol v liste Efeským v 2. kapitole od 1. verša. List Efeským 2.1. Aj vy ste boli mŕtvi vo svojich priestupkoch a hriechoch. Ale Boh, bohatý na milosrdenstvo a zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás Kristom. Milosťou nás spasil. A tu sa presne o tom hovorí. Boli ste mŕtvi vo svojich priestupkoch, ale Boh vás oživil.
To je ten Boží zázrak. Boží nadprirodzené pôsobenie v človeku, ktorý vloží svoju dôveru v Neho. Ktorý vloží svoju dôveru v Ježiša a v jeho spásne dielo. Ten zažije tento Boží nadprirodzený čin. To oživenie. Ten duchovne mŕtvý človek ožije Boží nadprirodzeným pôsobením. A to je zázrak. Ďalší zázrak sa deje, keď žijeme ten nový život, do ktorého sme sa narodili. Bez Božej moci to nie je možné. Všetci potrebujeme tú Božiu pomoc, aby sme boli verní Ježišovi a jeho vôli. Sám apoštol Pavol si toto uvedomoval. V liste Rímskym v 6. 7. kapitole opisuje, aký silný vplyv na ňo mali staré zvyky a staré túžby po tom, čo už žil ten nový život. Ako by ho tie staré zvyky a túžby chceli ťahať naspäť. A hovorí, že je veľmi ťažké viesť boj s týmito vecami vlastnými silami. A potom na začiatku 8. kapitoly opisuje, ako nad tým zvíťazil, alebo čo mu pomohlo, aby ho tie staré zvyky a túžby nestiahli, ale mohol ísť dopredu v tom novom živote. A v 8. kapitole, 2. verši listu Rímskym píše: lebo zákon ducha, ktorý vedie k životu v Ježišovi Kristovi, vás oslobodil od zákona hriechu a smrti. Boží duch, ktorý ti bol v tom novom narodení vložený do života, ktorý v tebe prebýva, ktorý má v tebe chrám, ti dáva moc k tomu. Dáva ti sílu k tomu. Sílu k tomu, aby si vedel odolať tým starým zvykom a starým túžbám. Aby ťa nestiahli do toho, čo bolo, ale aby si mohli ísť dopredu, do toho, čo príde. Boží duch je ten, ktorý v nás prebýva a ponúka nám svoju moc, pomoc. Nevnúcuje sa, ale keď o to požiadame, dá nám to. Z jeho sily to dokážeme. A to je tiež zázrak, že Boží duch je v nás, že toto v nás pôsobí, že nám tú silu dáva. Takže vďaka Ježišovmu skrieseniu, tomu zázraku skriesenia sme vyslobodení z duchovnej smrti. A môžeme žiť ten duchovný život. Ale to ešte nie je všetko. No, zamyslite sa teraz nad životom a smrťou. Ak zamýšľame nad životom a smrťou, tak je zreteľné, že ešte nie sme zbavení všetkých následkov hriechu. Ešte nie sme zbavení jednej veci, to je fyzická smrť. A fyzická smrť je jeden z tých následkov hriechu. Duchovná smrť aj fyzická smrť. Fyzická smrť tu je. Stále je tu akoby taký strašiak. Stále akoby vyťazila nad človekom, aj nad tým, ktorý je dôverujúci v Ježiša. A ktorý verí tomu, že bol vyslobodený z následkov svojich hriechov. Stále zomierame. Tak sme vyslobodení z fyzickej smrti, alebo nie sme vyslobodení z fyzickej smrti? Ako to je? Zatiaľ nie? Áno, zatiaľ nie. Ale je to otázka budúcnosti. Sme vykúpení v nádeji. Úplné vykúpenie nastane v tejto veci, keď 1. Korinským 15, 54, 55, keď si toto porušiteľné telo oblečie neporušiteľnosť. Keď si toto smrteľné telo oblečie nesmrteľnosť. Vtedy sa splní to, čo je napísané: smrť, kde je tvoje víťazstvo? Keď si toto naše smrteľné telo oblečie nesmrteľnosť, tak vtedy povieme tej smrti: tak a teraz si porazená. Už nad nami nemáš moc. Aj keď sa zdalo, že máš, ale nemáš. Z tohto nás Ježiš vykúpil. Z tejto smrti. Takže Ježišové skriesenie nám dáva nádej. Nádej, že tá sila, ktorá jeho vytrhla z rúk smrti, vytrhne zo smrti aj nás. Budeme vzkriesení a definitívne vyslobodení z následkov hriechu. To vzkriesenie je budúca udalosť. Je to budúca udalosť pre žijúcich, ktorí dôverujú Ježišovi, ale aj pre zosnulých, ktorí zomreli vo viere. Aj pre nich to je budúca udalosť, to vzkriesenie. Ježiš slúbil, že sa vráti pre svojich verných. A jednou z tých nadprirodzených udalostí, ktorá sa udeje, bude práve vzkriesenie. Vzkriesenie kresťanov, vzkriesenie tých, ktorí mu dôverovali alebo dôverujú. A to bude obrovský zázrak, ktorý súvisí práve s Ježišovým vzkriesením. Je to následok alebo dôsledok toho, čo prinieslo Ježišové vzkriesenie. A ako sa to udeje?
ktorí zomreli ako veriaci Ježiša, boli mŕtvi v tej chvíli, alebo budú mŕtvi v tej chvíli, keď Ježiš príde, tak tí budú vzkriesení do nového tela, ktoré bude neporušiteľné, ktoré bude nesmrteľné. A tí, ktorí budú žijúci v tej chvíli, budú premenení. Ich tela budú premenené do tej podoby neporušiteľnej, nesmrteľnej. A tak bude dokonaná tá záchrana z fyzickej smrti. Iba tak sa to môže naplniť, to vyslobodenie z fyzickej smrti, že dostanete nové tela. Mŕtvi vstanú, živí budú premenení a smrť už nad nimi nebude mať moc. Už ich nebude môcť atakovať, ovplyvniť. Keď budete mať nesmrteľné telo, už vás neporazí tá smrť. Nemusíte sa vôbec báť.